Som rád, že som na tomto mieste. Cirkev, buďte požehnaná dnes ráno. Verím, že už sme počuli dosť dobré svedectvá. Komu sa páčili? Halelúja, aj mne sa veľmi páčili. Pozdravujú vás cirkev z Košíc, Mirotot, Peťo Jurík, pastori, ktorí tam sú. Takisto aj staršia generácia pastorov Libovci. Kto pozná Libovcov? Alebo počuli ste oni, wow, Farkáš, brat Farkáš, Igor Láslofy, všetci tí otcovia, na ktorých ramenách my stojíme, tak všetci vás pozdravujú a naozaj vysielajú modlitby, pozdraví a žehnajú vám a sú veľmi rádi, čo sa deje tu na tomto mieste v Břeclave. A ja som rád, že som dnes medzi vami. Je to pre mňa naozaj taká výsada a čest z toho, že tu nám môžem dnes stáť a že som dostal pozvanie. Chcem poďakovať pastorom zboru, ktorý ma pozval. Ešte nikdy v živote som tu nebol, takže verím, že všetci ostanete počas služby sedieť a nikto neodíde. Zamknite dvere posledný, prosím vás. Takže ja by som chcel, aj keď sme už počuli možno veľa svedectiev, ešte musím povedať, že vás pozdravuje moja manželka. Povedal by som rád, že aj moje deti vás pozdravujú, ale majú iba 2 roky a 9 mesiacov druhý, takže určite teraz niekde kričia, oni sú takí kričiaci kazatelia malí, takže stačí pozrieť moje storky. Ale viete čo, chcem vám povedať, že ja nerozumiem, jak je možné, že vôbec politici rozdelili Česko a Slovensko. Povedzte, jak to je možné toto? Ale možno, že rozdelili nejakú hranicu, dali a ja vám poviem, že ja tu necítim žiadnu hranicu, ľudia. Ja keby som bol v Košiciach doma. A ja sa z toho teším. A možno sme prišli z ďalekého východu až od Košic niekde, ale viete čo, som tu v tej sile, ktorú mám a verím tomu, že to, čo mám, môžem dať. A tak, ako to hovorí pastor Peter Jurík v Košiciach a hovorí to, čo máme, to dáme. A toto je dobré dať, pretože viete čo, Boh je ten, ktorý sa zmilováva nad každým jedným z nás každý jeden deň. Ak ste už počuli svedectvo, môžem podať aj svoje svedectvo. Ja kopriujem Pavla apoštola vo všetkom, takže aj on začínal svedectvom, keď kázal niekde. A ja by som chcel vám povedať, jak to bolo u nás doma a jak to bolo, keď sme nepoznali Boha, keď žili sme si svojim životom a žili sme si tak, že moja mama bola v Košiciach, pracovala v hoteli Slovan, čo bol celkom na úrovni hotel, ale potom zistila, že v krčme jak sa to povie? Hospodská a krčma sa povie ako? Hospoda, tak v hospode. Tak potom išla do tej hospody, pretože zistila, že tam sa dobre vie dať vymeniť alkohol, pančovať alkohol po východňarsky. Keby ste niečo nerozumeli, len mávajte na mňa. My vám Čechom rozumiete, že my máme toľko programov, českých programov, že toľko rozprávok, rozumieš, že keď aj vypnem rozprávku, ja neviem, o Snehurke alebo o komkoľvek, ja normálne počujem češtinu. Takže my vám dobre rozumieme, ale ak by si niečo nerozumel, tak kľudne mi zamáva a ja ti to preložím. Teda tu mám brata, ktorý to preloží. Tak moja mama, viete čo, išla do tej krčmy a začala zarábať tam a mali sme sa dobre, čo sa týka financií, mali sme sa dobre, čo sa týka toho, že nám nechýbali možno nejaké ovocie, vtedy viete, že to bolo také za komunizmu, že kto mal mandarinky, tak tento vyhral. A tak sa stalo to, že raz jedného večera ona počula hlas pri počítaní peňazí, počula hlas, počuteľný hlas na svoje uši. A ten hlas bol ten, že jej povedal, ak budeš žiť takto ďalej, tak zomrieš. A ona sa tak zlákla, že vybehla vonku a ako vybehla vonku, tak zrazu to musela predýchať, vrátila sa späť, pozrela sa, či tam nie je nejaký alkoholík v tej krčme. Viete, krčma na východe, to je úplne iné, než krčma u vás, aby ste rozumeli tomu. A ak tomu nerozumieš, tak radšej tam ani nechoď, ale stačí ti moje svedectvo, dobre? A tak sa stalo to, že moja mama hovorila také príbehy, že za pol deci bol človek bol schopný rozkúsať pohár a požuť sklo. Za pol deci. Takže tam boli takí notorickí alkoholici, že proste už keď si im nalel pomaly, už aj neviem, aký alkohol, tak oni nerozoznávali. A tak moja mama zrazu, keď to počula, vybehla von, bola v šoku, v strese, pretože tak jasný hlas bol počuteľný na jej uši. A tak vošla späť, skontrolovala krčmu, nikto tam nebol a znovu počula tento hlas, kedy začala rátať peniaze, inventúru. My sme boli na ceste s otcom, pretože večer sme chodili pre ňu autom, aj s mojou sestrou. A viete čo, poviem vám, že znovu počula hlas, ak budeš žiť takto ďalej, tak zomrieš. A to bolo veľmi silné. Nerozumela tomu hlasu, nevedela, kto to je.
nevedela, či jej po dlhej šichte je veľmi unavená a či jej šiblo, alebo čo sa stalo. Ale viete čo? Vo vnútri, niekde vedela vo vnútri prázdnotu, ktorú cítila v tom živote, v ktorom žila. Zrazu ten hlas jej potvrdil, že dávaj si pozor, ako žiješ. A pár mesiacov na to, ľudia, ona vážne ochorela. Lekári nevedeli jej pomôcť, začala hľadať špiritistov, rôznych okultistov, rôznych ľudí a možno ste počuli meno, staršia generácia, meno Kašpirovský, ktorý liečil cez kivadlá, ktorý riešil cez hypnozu a ktorý liečil cez televízor. Viete čo? Ona išla za ním osobne do kancelárie. Sedela oproti nemu na nejaké 3 metre a on na ňu začal robiť hokus pokus, rôzne veci. A viete čo, nič nefungovalo. Viete prečo? Pretože už vtedy bol Boží plán pre našu rodinu. Halelúja. Amen. Boh je dobrý, ľudia, a On nám dáva silu, aby sme mohli ísť ďalej, aby sme mohli byť plní Ducha Svätého. A On už pozná zajtrajšok. Niečo ti poviem. Boh bol v tvojom zajtrajšku. Boh bol v tvojom poslednom dni na tejto zemi. Preto nebuďme prekvapení z toho, čo sa deje, pretože s istotou môžeme vedieť, že náš Pán už tam bol. On pozná tú mapu. Ľudia, keď som dal Břeclav do Google Map, ja som nevedel, kde je Břeclav, ale tá navigácia presne vedela. A ja som bol v pokoji, sláva ti Ježiš, som si to užíval tú cestu, počúval som nejaké 2-3 kázne, mal som sa dobre. Ľudia sa ma pýtali, aká bola cesta, výborná. Ľudia, ja nemám zlé cesty autom. Ja mám dobré cesty s autom. Ja si myslím, že anjeli sedia tam, aj keď sú tam sedačky pre deti. Myslím si, že sú tam. Možno niektorí si sadnú aj do sedačky, nevadí. Ako moja mama mi povedala, keď bola v nemocnici, a ona mi hovorí, Erik, tu je prítomný anjel. A ja hovorím, kde? Ona hovorí, že tu. A ja som si sadol na to prázdne miesto, kde mi ukázala. A ja hovorím, kde teraz sedí ten anjel, keď ja som si sadol tam? A moja mama hovorí, Erik, ten anjel ťa teraz drží v náručí. Ty ani nevieš jak a duchovno je prítomné a Boží anjeli ťa držia, ťa prenášajú. Halelúja, to je veľmi povzbudivé. A tak moja mama zrazu nič nefungovalo, ani Kašpirovský. Sláva Bohu, že všetko zhorí okolo nás ako papierik, lotusový papierik rýchlo. Keď prichádza Boží plán, Boh má lepší, pevný plán. A tak počula na Pereši, že sa stretávajú nejakí kresťania. Neverila to. Neverila v takéto veci. Nechodili sme do kostola. Naši sa mali rozvádzať, bolo to také všelijaké u nás doma. Ale viete čo, prišli teda otec, keď išiel z VŽ-ky, ktorý teraz je Juve Steel na východe, tak viete čo, išiel električkou z nočnej alebo z poobedňajšej, nepamätám. A kolega mu hovoril, počúvaj Ferry, sú nejakí ľudia, ktorí veria v zázraky, ktorí sa modlia v mene Ježiš, ktorí kladú ruky na chorých a že vraj tam ľudia sú uzdravení. A tak môj otec v tom všetkom, že topiaci sa slámky chytá a na východe sa hovorí, že aj britvy sa chytá. Tak sa chytil takéto neviditeľné britvy a si hovorí, uvidíme, čo to donesie, ale skúsili sme všetko. A tak prišli na to zhromaždenie a ani nešla dopredu na výzvu na uzdravenie, len bola niekde vzadu, ako možno niektorí z vás tam stojíte pri skle. Ona bola v takej presklenej miestnosti a zrazu len počula to, ako cirkev sa začala napnutie modliť za nemocných, ktorí vyšli dopredu. A ja vám poviem to, Boh uzdravuje vpredu, ale aj vzadu. Boh ťa nájde kdekoľvek si. Amen. On keď na teba ukáže prstom, on keď povie, že o teba sa mi jedná, tak Duch Boží príde v sláve a dotkne sa človeka. A tak moja mama opisovala, ako tekutý olej, Božia sláva zostupovala také teplo po celej jej hlave až po špičky nôh. Celé to prešlo a ona bola úplne uzdravená. Ja som videl moju mamu, ktorá sa nehybe na posteli. Ja som mal 15 rokov a ja vám poviem, mal som široké ramena niekde vonku na ulici, ale vo vnútri som bol úplne rozbitý. Vo vnútri som bol ubolený, pretože som videl, že to nefunguje. A potom, keď som ju videl a ona mi hovorila, Ježiš ma uzdravil, ja som bol hotový z toho, ľudia. Hovorím, jaký Ježiš? Na mládeži som povedal, že keď povedal, že Santa Claus, tak skôr uverím tomu. A tak vám poviem, že zrazu mi hovorila o tom, že Pán Ježiš sa ma dotkol, uzdravil ma, som zdravá. A vieš čo, Erik? A mi povedala s otvorenými, žiariacimi očami, mi hovorí, Erik, Ježiš odpustil moje hriechy. A to bol úplný výbuch. Si hovorím, čo? Chápete, nikdy sme o Bohu nerozprávali. Mali sme veriacu babku, podľa mňa, ktorá nás vymodlila, spasená. Ľudia, keď prišla moja babka do apoštolskej cirkvi v Košiciach, prvýkrát, mama sa bala, čo sa stane, že
príde zrazu do takej nejakej živej cirkvi, kde ľudia tleskajú, skáču, dvíhajú ruky a zrazu, jak ona prišla a videla tie chvály, videla tých ľudí, tak viete, čo po východňarsky povedala? Stadze už nikdy neodídem. Amen. A vy dobre rozumiete po východňarsky. Halelúja. Už nikda neodídem. A niečo vám poviem, jak sme išli každé ráno v nedeľu do cirkvi, ona už od 9:05 bola pripravená. Už do 9:05 tam sedela. Niekde už obutá, už mala, viete, lebo tie staršie ženy, ja neviem, jak u vás, ale na východe, oni nosia tie 3-4 sukne, to keď všetko obliekla na seba, tu dala tú hustku, alebo jak sa to hovorí. Ja mám švagra Američana a on keď videl moju babku s hustkou, tak hovorí, moslim. Hovorím, nie, východňar, hovorím. Východňar. Aj slnko je z východu, nie? Tak viete čo, ja vám poviem, to úplne zmenu donieslo do nášho života, do našej rodiny. Zrazu uverila sestra, potom som prijal Ježiša Krista ja. Najprv som tam chodil ako odpojený vagón, absolútne nič to ku mne nehovorilo, ale prišiel mládežnícky výlet. A ja som bol úplne vzadu počas celých tých služieb, ktoré tam boli ráno a večer. Ale zrazu Duch Svätý sa ma dotkol, a keď Duch Svätý hodí háčik, hodí návnadu a zavolá ťa, ty nebudeš plávať ďalej, jak Nemo zabludili v oceáne. Amen. Ty nebudeš, že ty sa chytíš hneď a proste on ťa vyťahne. Tak ako to povedal Pán nášmu bratovi Petrovi a hovorí, ty už nebudeš rybár obyčajný, ale ty budeš rybár ľudí. Rybár ľudí. Sláva ti Ježiš. A preto vám chcem povedať, že dnes žijem s Kristom. Boh dal do poriadku môj život, Boh dal do poriadku rodinu našu, Boh dal do poriadku úžasným spôsobom, nadprirodzeným. Boh má moc zmeniť vaše životy dnes ráno, naplniť vás Svätým Duchom, pozdvihnúť vás cirkev. Amen. Preto prišiel Duch Svätý, aby pozdvihol našu vieru, aby pozdvihol nás. A keď som sa modlil za vás, a bol som v lese, pretože keď chcem byť sám a chcem, aby bolo ticho, musím ísť až do lesa. Takže som išiel sám a modlil som sa. Hovorím, Pane, aký máš odkaz dnes pre túto cirkev? Tak mi Boh dal jedno slovo, oživenie. Oživenie, halelúja. A oživenie v duchu je niečo, čo potrebujeme robiť. Biblia hovorí, že naše telo zo dňa na deň starne a rozpadáva sa, ale v duchu máme byť obnovovaní. O telo sa nemusí starať, aby starlo. Ono starne. Čas nikoho z nás nepočká. Čas ide stále dopredu. A my jedného dňa sa postavíme k poslednému dňu nášho života a postavíme sa pred živého Boha. Môj otec mi hovoril, že mali stretávku z práce. A ako mal stretávku z práce, že prišli za ním ľudia a hovorí, že Feri, nazdar. A on na nich pozerá. Hovorí, ty si kto? Nepoznal tú tvár. Je nejakých 20 rokov už na dôchodku. A prišli za ním ďalší, nazdar. A on hovorí, ja som ich nepoznal. Viete prečo? Pretože jednoducho my sa meníme. Spolužiakov, ktoré si mal na základnej, na strednej, a keby si ich nestretol, nespoznáš ich, pretože sa menia ľudia. Čiže je tu nejaký proces, ktorý sa mení a je dobre, že by sa mení. Kto by chcel žiť väčšie na tomto svete, ľudia? Ja sa teším do neba, neviem, jak vy. Ja sa teším, že keď sa stretnem s Ježišom a myslím si, že v nebi ho nebudem hľadať pod lupou, ale keď sa zjaví Pán Ježiš Kristus aj medzi dávmi, miliónmi, miliardami anielom, tak vám poviem, jeho rozpoznám hneď. Hneď. Takže to nebude veľká zoznamka. Ja som Abraham a ja Matej. Ja si myslím, že všetci tam zistíme, tie mená hneď budú kričať na nás. Pretože nebo je slávne miesto, kde prebýva živý Boh. A tak viete čo? Ja som uvažoval nad tým, že to obnovenie, to vnútorné, o to sa treba starať. To musíme niečo s tým my robiť. Pretože Biblia hovorí, že v Korinťanom, to tam nemáš, ani nemusíš hľadať, to som ešte dostal na chválach, toto slovo. Napísané je 2. Korinťanom 4.16. Je napísané, preto neustávame, ale jestli sa aj náš vonkajší človek ruší, vnútorný sa obnovuje ako deň čo deň. Je tu obnova deň čo deň. Ľudia, my vieme natrieť železo, aby bolo obnovené. My vieme natrieť drevo, aby bolo obnovené. My vieme reštaurovať domy.
My vieme opravovať hrady na Slovensku, aj vy v Česku, nie? Zrúcanina a zrazu nádherný hrad. Ja som včera s bratom u Cupalových som bolo to veľmi požehnané. Ja všetky hrady alebo zámky tu už poznám. Všetko mi bolo ukázané, v nádherný čas sme mali, o viere sme rozprávali, svedectva o Pánovi, naozaj požehnaná rodina a ja som nadšený z toho, že naozaj ja tu vidím obnovu aj v tejto rodine. Kedy ľudia sa obnovujú duchom, sú čerství, sú silní. Ako to povedal raz jeden evangelista, keď vyjdem z tela, nespoznáte ma, lebo v tele možno mám 1,80 m, ale v duchu som väčší, v duchu som mladší, v duchu som silnejší. A to je to, čo potrebujeme robiť. Aby naša viera porastla, sa potrebujeme deň čo deň blížiť k Bohu. Deň čo deň volať na Neho. Otvoriť si písmo, byť s ním, nájsť si čas na Neho. Boh je ten, ktorý očakáva každý deň s otvorenou náručou. Je lož, čo povedal Jožo Ráš v Eláne, že dnes sa nikde nedovoláš, pretože Boh si zapol odkazovač. To nie je pravda. Biblia hovorí o tom, že máme smelej dôvere pristupovať pred jeho trón. Pretože on je tam. Ja vám niečo poviem, to my zapíname odkazovač. To Boh volá na nás a my máme 0918, práve nie je v dosahu. Takže zruš také antény, aby si bol stále v dosahu, aby si bol obnovovaný ním, deň čo deň. Byť s ním, plniť jeho vôľu. Ja v Košicách hovorím na mládeži, počúvajte, ak je Ježiš váš pán, tak vy musíte zísť zo svojho trónu. A musíte nechať Ježiša na tróne. A potrebujete sa pýtať jeho skôr, než budete robiť niektoré iné veci, ktoré robíte. Niektoré veci ti pán povie, nerob to. A ak je tvoj pán, tak ty povieš, áno, páne, nebudem to robiť, pretože ma to zanečisťuje. Niektoré veci ťa posunie a ty nepovieš, nie, ostanem stáť. Biblia hovorí, že už nie sme sami svoji ľudia. Erik Matej nepatrí Erikovi Matejovi. Apoštolská cirkev nepatrí apoštolskej cirkvi. Tieto chvály nepatria nám. To všetko je o ňom. To všetko dáva chválu Bohu. My prichádzame pred jeho trón. Ľudia, my sa raz tam stretneme s tými anielmi, cherubínmi a my prídeme do takej slávy, že na tejto zemi to je len taký odvar. Taká slepačia polievka. Sáčková, tam bude originál. Amen. Halelujá. Sláva ti, Ježiš. Takže čo je kresťanstvo? Skutočné kresťanstvo je nasledovanie Ježiša deň čo deň. V obnove, v sile, v moci. Halelujá. Už nepoznáš program, čo dávajú v televízii. Nie je podstatný. Nie je podstatná aplikácia v telefóne. Ježiš je podstatný. Amen. On je dôležitý. Tam sa obnovuje naša sila, náš duch. Môžeme sa pozrieť do 1. Mojžišovej 1 až 4. 1. Mojžišova 1 až 4. Skôr ako to budem čítať, chcem vám povedať dôležitú vec. Náš duch, ktorý býva v tomto tele, ktorý sa raz vysťahuje a urobí krok z tohto tela von. Náš duch je nehmotný. Preto nič na úrovni tela tohto ducha neuspokojí. Lebo všetko telesné, čo je okolo nás, je pod úrovňou ducha a nič nás nemôže naplniť tak, ako nás naplní živý Boh. Preto všetko telesné, čo je okolo nás, čokoľvek hľadáme, čokoľvek máme, nie mi jedno, čo máš. Je mi jedno, aké zlato si dostal. Je mi jedno, aké striebro máš. Je mi jedno, aké peniaze máš. My vieme dávať pozor, to je moje, na také veci, ako sú telesné. Vieme chrániť možno auta, domy, alarmy, robíme všetko možné, aby sme to proste ochránili nejako. Mal by si chrániť v sebe život, ktorý ti Boh dal. Starať sa o neho. Príjmi zodpovednosť dnes ráno za to, aký si vo vnútri. Jak nasleduješ Ježiša, jak plníš jeho vôľu. Ľudia vonku hynú. Ľudia vonku potrebujú počuť o Ježišovi. Ľudia, ja som tak rád, že som evangelista. Ja by som nechcel byť nikto iný. Privádzať ľudské duše k spaseniu, to je to nádherné povolanie. Halelúja. Ja si myslím, že v nebi sa ma nebudú pýtať, koľko si zarábal. Ja si myslím, že v nebi sa mi nebudú pýtať, koľko titulov si mal. A ak máš tituly, maj, žehnám ti aj viacej. Kľudne. Boh má aj tak všetky tituly. Ale ja vám poviem niečo, že v nebi nebudeme rozoberať tieto veci. Ja som mal toľko eur, vlastne toľko korún, ty si mal toľko korún. V Košiciach ľuďom len dajte 3 000 eur a vám budú robiť otrokov v Egypte. Len im dajte viac, lepšiu ponuku.
A ty uvidíš, ako Potifár znovu bude vládnuť v dome. Ako znovu príde faraón a nebude chcieť prepustiť ľudí, pretože si povedia, že toto je dôležité, ale v nebi nebudeme rozoberať tieto veci. Pán Ježiš v zjavení hovorí čo? Hovorí, radím ti, kúp si odo mňa zlato prepálené v ohni. My vieme kupovať tak zvonku veci okolo nás. Ale vieme prísť k Bohu, vieme prísť k Pánovi Ježišovi a povedať, Pane, nauč ma kúpiť od teba veci, ktoré máš. On hovorí, pomáš si svoje oči, aby si videl. Pretože ja mám pre teba biele rúcho. Ľudia, vám poviem, Ježiš Kristus prišiel na veľké náklady z neba na túto zem. Jeho to stálo všetko. Ježiš nevyťahol kreditku, Ježiš nevyťahol svoj účet. Ježiš nepodplatil Piláta, ani Židov, ani nikoho. A oni kričali, ukrižuj ho, a jeho rany nás uzdravovali. Jeho rany vás uzdravili ľudia. Mali by ste sa tešiť z toho, radovať z toho. Pretože je to posolstvo viery. A Biblia hovorí, že keď ho príjme do svojho života, že on obnoví nás. Ľudia, my sme vo výstavbe, niekedy zo mňa padá omietka, sorry. Niekedy možno zo mňa, možno púka niečo zvonku. Ľudia, viete, čo ja vnímam v duchu? Keď sa neobnovím každý deň, ako keby som ani nežil. Ako keby moje vnútro bolo úplne zbytočné na planete Zem. A niekedy činím pokánie z týchto dní. Hovorím, Bože, odpusť mi. Ja som dnes sa mal stretnúť s tebou. Ja som dnes mal vyčlenený čas na teba a nevyšlo to. Potom už len nejaký taký polomrtvý okolo 11, keď už všetci spia, tak som niekde na kolenách. Hovorím, Bože, daj mi silu, lebo som slabý. Potrebujem ťa, Ježiš. Biblia hovorí, že na počiatku stvoril Boh nebesia a zem. Ľudia hovoria, jak to vlastne bolo na počiatku. Stačí ísť do 1. Mojžišovi, aby ľudia vedeli. Stačí použiť vieru. Pretože na počiatku to Boh tvoril. To nebolo, že hokus pokus. Boh nie je nejaký čarodejník s paličkou, že urobil. Ale Boh to tvoril. Tam bol nejaký program, nejaký systém toho, ako on začínal. Učme sa od neho. Možno ty si niekde vo svojom vnútri a na svojej ceste si niekde odišiel možno ďalej, alebo si sa vzdialil. Ľudia, buďme ako Boh na počiatku. Učme sa od neho, ako pracoval on. Biblia hovorí, že zem bola neladná, pustá. Nič nebolo pekne na tejto zemi. A Boh nepovedal, sťahujeme sa preč od tejto zeme. Nie, on keď už stvoril, on tam bol. A Biblia hovorí, že tma bola nad priepasťou a duch Boží oživujúci sa vznášal nad vodami. Duch Boží neplával vo vodách. Rozmýšľal si niekedy nad tým? Duch Boží mal kontrolu nad tým. Mal kontrolu nad tým, aby vec, ktorá bola neladná, pustá, mohla byť plná sily, obnovy a on čakal na Boží hlas. On tam bol v autorite. Počujte, Adam a Eva, viete, prečo zrešili? Boh im dal autoritu nad vtáctvom, Boh im dal autoritu nad pozemskými zvieratmi, ktoré sa hemžili, ktoré tam boli. A Boh im dal autoritu ešte aj nad rybami, nad tým, čo je vo vode. Pretože dostali autoritu, mali vládnuť. Čo sa ale stalo? Vládli nad všetkým, akurát nevládli v autorite nad hadom, ktorý tam bol. Hádaj, čo sa stane, ak ty nezoberieš autoritu nad diablom. On zoberie autoritu nad tebou. On sa s tebou nebude hrať. Ľudia, on vás nenávidí. On by vás všetkých chcel späť. On by vás všetkých chcel zobrať tam, odkiaľ ste vyšli. A preto my potrebujeme byť obnovení v duchu každý jeden deň, aby sme rozumeli tomu, čo sú pasce. Ja v Košiciach hovorím, že sú našlapné míny na ceste našej viery. A my potrebujeme byť opatrní. Potrebujeme byť obnovovaní v sile. Biblia hovorí, že a Boh riekol, nech je svetlo. A bolo svetlo. A Boh videl svetlo, že je dobré. A Boh oddelil svetlo od tmy. Ľudia, Boh oddelil svetlo od tmy. Ja neviem, jak mohla byť svetlo a tma spolu, ale na začiatku to tak bolo. Svetlo a tma spolu. Jak je to možné? Ja vám poviem, niektoré veci nevieme vysvetliť. Niektoré veci ja ti neviem dať po A, po B, po C, 1, 2, 3, 4 body, zapíš a žij podľa toho. Nie. Ja verím tomu, že keď Duch Svätý príde počas kázania, ľudia, on dnešné kázanie chce zobrať na tvoje slabé miesta a posilniť ich, aby si bol silný v duchu. Neposilujte len tie miesta, ktoré sú silné, ktoré sú viditeľné. Posilujme veci, ktoré sú slabé.
Halelúja. Pretože Boh chce niečo robiť v meste Břeclav. Boh chce robiť vo vašich mestách. A tak Boh sa na to celé díval a povedal, oddelíme svetlo od tmy. A viete čo, ona sa musela oddeliť. A tak sa stalo to, že keď to urobil, Duch Svätý to počúval. On tam bol prítomný. Viete, ak Duch Svätý bude jednať v vašom živote? Tak, že Duch Boží počúva na hlas slova nášho Pána, ktorý vychádza z jeho úst. A on potvrdzuje to kázanie. Ľudia, chytajte dneska tú vodu, ktorá tečie dnes. Chytajte to. My sme sa naučili chytať na veľkých lodiach, na mori. My sme sa naučili chytať rôzne druhy rýb. Ale viete, čo vám poviem? Naučme sa chytať živú vodu počas služieb, ktoré máme s Bohom, keď On káže do nášho vnútra. Ja vám niečo poviem. Môžete sedieť za jedným stolom so 4 ľuďmi a oni, keď majú sluch, ktorý je vypnutý alebo slabý, tak môžete na nich rozprávať, oni nebudú počuť. Ja som robil na úrade 17 rokov v Košicách na jazere, nad Sídliskom nad jazerom. Bolo tam 27 000 ľudí a mali sme jedného človeka, ktorý potreboval strojček na ucho. A bol to bezdomovec. A my sme mu pomáhali nejakým spôsobom a starostka povedal, Erik, choď kúpiť mu strojček do ucha. A hovorím, dobre, tak som išiel. A tam bolo to nastavenie, že jak to vlastne máš nastaviť. A pamätám si, keď sme za ním prišli a sadli sme si za jeden stôl a rozprávali sme sa, on na všetko prikyvoval a ja som tomu nerozumel, že čo na všetko prikyvuje. Až potom som zistil, že som to zle nastavil, on nič nepočul. Polhodinové stretnutie so starostkou, on nič. Kopec veci počul, čo si má vybaviť, jak zhruba čo má robiť a tak ďalej, príde sociálka a on stále. Pamätám si, keď som bol v škole, keď učiteľka na mňa pozerala, Matej Chavuli, toto keď povedala ľudia, vo mne sa všetko bylo, pretože nič z toho nebola pravda. Rozumieš? Áno, rozumiem. Mama, keď ma doma učila, pochopil si? Áno. Kedy ideme vonku? Niektorí ľudia môžu takto žiť v cirkvi. Pán hovorí, Pán sa ozval nad zemou, neladnou, pustou. A ľudia v cirkvi prídu domov a za pár hodín zabúdajú na to, čo bolo kázané. Ľudia, tí vtáci, to nie sú obyčajní vtáci, o ktorých Ježiš hovoril, že lietajú niekde nad našimi hlavami. Biblia hovorí, že sú to vtáci, ale sú to nečistí duchovia, ktorí berú ako orly to, čo nám Boh dal. My sme v duchovnom zápase. Neviem, či si niekedy zápasil, ale to nie je tak, že ten zápasník sa vzdá. Ty musíš vyvinúť určitú väčšiu silu, ale odkiaľ ju budeš mať, ak nie si obnovený. Obnova je tak dôležitá. Oživenie je tak dôležité. Boh nepovedal nejakým anielom, že balíme kufre a odchádzame, ale začal pracovať s touto zemou. Duch Svätý chce pracovať s tvojimi vecmi. Chce pracovať, nech sú, neviem ako neladné a pusté, neviem v akom štádiu by si bol. Duch Svätý vie obnoviť ešte aj Lazara po 4 dní, keď smrdel. Ľudia nemali vieru pred tým hrobom. Nemali vieru, pretože to všetko smrdelo. V akomkoľvek v oblasti by si bol, aj keby to už smrdelo, je tu Duch Boží, ktorý obnoví Lazara. Ježiš zrazu hovorí, Lazar, vidí von a on nemal inú možnosť. On nemal inú možnosť zostať. Lazar nebol niekde silne ťahaný smrťou tak, že by Božie slovo nemohlo rozvraziť tú smrť, ktorá tam bola. Ten rozklad, ktorý tam bol. Pamätám si, keď som prišiel do zhromaždenia a začal som kázať. A Duch Boží vo mne potvrdzoval slovo. A keď tebe potvrdzuje slovo, ty si v jednoduchu, ty ideš v takom pomazaní, že proste si vnútorne naplnený, že ani letecký benzín není tak horľavý, ako si horľavý ty. A prišiel za mnou jeden mládežník a mi hovorí, daj mi pomazanie, daj mi. A ja hovorím, jak ti ja mám dať? Ja nie som zdroj. Však ja chodím na ten istý benzín ako ty, teda na to isté. Ľudia, ja neviem, či my sa plníme, ale viete čo? Ja keď prídem na pumpu, ja nelejem okenu do nádrže. Nelejem okenu. Ja chcem to, čo pumpa má pre moje auto. Amen. Ja potrebujem plnú nádrž. A keď nemám plnú nádrž, tak rýchlo nájdem pumpu. Pretože pumpa zabezpečí to, aby som došiel do Břeclav. Amen.
Takže dneska to možno nie je nejaké hlboké kázanie, ale viete čo, verím tomu, že Duch Svätý je tu, aby ťa posunul ďalej. Raz som sa modlil za jedného človeka a ja som mal videnie. A videl som jeho auto, to bol jeho duchovný život. A bol priparkovaný alebo odparkovaný pri hlavnej ceste. A ja mu hovorím, čo tam robíš? Čo tam robíš? A on mi hovorí, vieš, ja už nie som ten, ktorým som bol. Čo sa stalo, že si nie si ten, ktorý si bol? A on hovorí, vieš, prišiel do môjho života hriech a veci a tieto veci ma stlačili na zem a tak ďalej. A ja hovorím, nepoznáš Bibliu, vieš, čo Biblia hovorí o tom? A chceš, aby prišli časy rozvláženia od Ducha Svätého? Tak Pavol hovorí, čiňte pokánie a bude dobre. Ľudia mi hovoria, čiň pokánie. A hovorím, áno, kedy a za čo? Veľmi rád budem činiť pokánie. Ja nemám problém s pokáním. Podľa mňa pokánie je úžasná vec. Ona ťa umie. Sprcha začne tiesť. Voda príde na tvoje vnútro. Umie ťa zvnútra. Nie je taký bieláci prášok, ktorý by to vedel spraviť, ale krv Ježiša Krista. Krv Ježiša Krista. Jeho ranami ste boli uzdravení. Prídeš do neba a povieš, Pane, ale ja som mal rany. A Boh ti povie, ale môjho syna rany ťa uzdravili. Na čo potom krvácal? Na čo potom trpel na kríži? Aby sme dodnes mali horkosť voči ľuďom, horkosť voči veciam, ktoré sú okolo nás. Nie, ty sa dívaj na jeho rany. Ježiš mi povedal, Erik, jeden pohľad na mňa mení celú situáciu. Jeden. Jednoduchý pohľad na mňa. Sláva ti, Ježiš. Ján 6:36. Keď hľadaš Ján 6:36, chcem povedať, že to je 6:63, len som sa pomýlil. Duch je, ktorý oživuje. Telo nič neosoží. Slova, ktoré vám ja hovorím, sú duch a sú život. Sláva ti, Ježiš. Čiže čo je tu napísané? Je to on, ktorý oživuje. On len potvrdzuje to, čo robil v 1. Mojžišovej. Bez Ducha Svätého sme úplne mŕtvi ako nejaké zabalené mäso v potravinách, ktoré si berieš. Ono kedysi žilo, ono kedysi bolo aktívne, ono kedysi dýchalo, ono kedysi malo srdce, ale dnes je všetko vykuchané von. A je len proste niekde v nejakom reťazci položený, aby si prišiel a si to uvaril. Biblia hovorí, že diabol chodí a hľadá, koho by zožral. A ja som raz na jednej mládežickej konferencii povedal, že keby sme zobrali žiletku a rozpárali nepriateľovi brucho, tak by sme videli, čo všetko nám pojedol. Pretože on chodí, hľadá a možno niektorá viera ľudí by tam bola. Možno niektorá viera ľudí, možno nejakých ľudí by si tam našiel. Pretože pohlcuje nás to, keď sa neobnovujeme. Ľudia, radosť Pánova je naša sila, amen. Viete, čo ten verš znamená? Že Boh v nebi sa raduje. Že Boh v neba nemá nejaký depresívny stav. Ale on sa raduje. Z čoho sa raduje? Z čoho má takú veľkú radosť? Ľudia, on má radosť z toho, keď sa díva na tvoju a moju vieru. On keď sa díva na to, že aj keď padneš, ľudia, môj syn toľkokrát padol a viete, čo urobí? Povie bác! A znovu vstane. A vôbec nie je problém s tým, že spadne. Problém je s tým, že príde domov a je špinavý, OK. Ale viete čo, ja ho nevyhodím, že si špinavý, choď preč. Ja len prídem, vyzlečiem ho, dám ho do sprchy, tie špinavé veci dáme do pračky. A on funguje ďalej. On funguje ďalej. Ľudia, keď to robím ja ako otec, ako to robí náš nebeský otec? My si myslíme, že Boh bojuje s nami, proti nám, že sa na nás hnevá, že by nás najradšej odsúdil, ale pritom Biblia hovorí, že v Kristovi sme boli všetci spasení, zachránení, očistení jeho krvou. Boh rešpektuje krv svojho syna. Boh rešpektuje to, že on za nás zomrel. Obnovenie sa, nadobudnúť novú silu, je naša zodpovednosť. Je približte sa k Bohu a ja sa približím k vám. Keď ty sa začneš približovať k Bohu, vieš, kto to vidí? Vidí to tvoja rodina, vidí to tvoj nepriateľ, vidí to Boh a anjeli a oni rešpektujú to, že ty prichádzaš k nemu. Krok za krokom. Viete čo? Boh má spočítané naše kroky. Ľudia hovoria, že majú spočítané naše vlasy, amen. A ja hovorím, Boh má spočítané naše kroky, koľko krokov si urobil za ním. Halelúja.
O čom to je začať beh za Ježišom Kristom a niekde len tak ostať pri nejakom stánku občerstvenia celý život, ktorý ti tam diabol dal a ty máš bežať ďalej, ale ty niekde vo vnútri ješ páročky. V Rakúsku. Ináč toto aj mňa by vyvratilo, že koláčik ku káve a chápeš, párky ti donesú. Díky, Rakúsko. Takže my bežíme ten beh svoj závod a popri tom nás Boh obnovuje. Môj otec je bežec, maratonec. On má odbehnutých 15 veľkých maratónov a 100 polmaratónov, vyše 100 polmaratónov. A on mi hovorí, Erik, behanie, to jak všetci počúvate, behanie alebo maratón začína od 30. kilometra. Tam sa ozývajú tvoje svaly, tvoja hlava, či si normálny, čo robíš. Od 30. do 30. keď máš nabehané, dáš to. Ale od 30. sa tedy začne všetko ozývať. A viete čo? Ja neverím, že čím viac behám za Pánom, počujte, toto je lož, čím viac behám za Pánom, tým viac som unavený. Ja už bežím 20 rokov, 30 rokov a už som tak vyčerpaný z toho beha. Ľudia, on nás posilňuje pri každom kroku. On nám dáva silu pri každom kroku. Ja vám poviem, že ja milujem občerstvujúcu službu. Kedy príde slovo a do mňa trošku drgne. Keď ma trošku po ramene. Pán, keď príde za mnou mi povie, Erik, otoč sa už konečne. Tam nie je cesta, ktorú ja mám. A tak Biblia hovorí, že duch je, ktorý oživuje. Nech on oživuje naše slabosti. Popri tom všetkom, kedy nám odchádza možno sila z toho tréningu, znovu Pán prichádza, aby oživil. Ja ti ženám oživenie do rodiny. Ja ti ženám oživenie do vzťahu s Pánom. Ja ti ženám oživenie do kázania. Halelúja. Aby si mohol privádzať duše k spaseniu, aby si mohol privádzať duše do nebeského kráľovstva. Biblia hovorí v žalme, chcete sa skvieť ako hviezdy? Prinášajte ľudí do nebeského kráľovstva. Pretože Boh má plán na tejto zemi. Boh má biznis na tejto zemi. V Košiciach mi jeden muž povedal, odkiaľ vieš, aký má on biznis. A hovorím veľmi jednoducho, čítaj slovo. Ježiš prišiel na túto zem, aby zomrel za nás a vyslal nás učeníkov. Ježiš nepovedal, sedte po celom svete, ale chodte. Amen. Amen. Čiže na to, aby sme chodili, aby sme boli plní ducha, my potrebujeme žiť s ním. Môžem sa dnes spýtať vás úprimne niečo? Môžem byť úprimný? Stretli ste sa dneska s Ježišom skôr, ako ste prišli na toto miesto? Videli ste ho dnes ráno? Ak ste ho videli, čo vám povedal? Pretože on hovorí. On hovorí. Skôr ako si dáš polievku, nie ráno, ale čo si dávaš na raňajky, skôr ako si to dáš, je tu Boh, ktorý chce hovoriť s tebou. Je tu Boh, ktorý sa skláňa k nám. Je tu Boh, ktorý nám dáva posilnenie v ňom. My sme špecialisti na posilňovanie zvonku, ale posilňovanie ducha do takého systému vodí, že tam si kúpiš pernamentku. Sláva ti Ježiš. Slová, ktoré vám ja hovorím, sú duch a život, ale telo nič neosoží. Chcem vám povedať, že telesnosť vás bude viesť do pekla. Do pekla. Telesnosť je okolo nás tak blízko, že keď hovoríme o viere, je až nereálne si predstaviť, že duchovný svet existuje. Tak v telesnom, fyzickom svete žijeme. Len vyjdi vonku a nerešpektuj auto na ceste a uvidíš, čo je telesnosť. Len zober niečo, alebo vypij atramen, alebo vyskoč z okna a uvidíš, čo je telesnosť. Tak v telesnom svete žijeme. Že Biblia hovorí, že telesnosť, spôsob života v hriechu nič neosoží. Nič. Nepomôže ani jednému z nás. Jak je možné, že hrdinovia viery išli v Židom 11. kapitole tak, že vierou dosahovali kráľovstva? Jak je možné, že vierou Abraham vošiel do zasľúbenej zemi a nevedel, kam išiel? Nevidel to. Ľudia, pretože bol obnovený. Pretože bol v duchu. Abraham, náš praotec viery, jedného dňa sa ho spýtame, Abraham, ako to bolo? A on ti to povie. Jedného dňa uvidíme tých, ktorí nás predišli. Jedného dňa sa spýtame Jozu, ako to bolo pri múrach Jericha. A viete, čo vám povie? Bol som obnovený v sile.
po páde, keď padol Izrael, kedy kvôli tomu, že jeden človek zobral veci, ktoré boli zarieknuté Bohom. A tento človek zrazu uvrhol celý Izrael do hriechu. A rána Izraelom sa začala šíriť. Zrazu bol obnovený. Kto bol obnovený? Celý Izrael, pretože Jozua volal na Boha a Boh hovorí, čo kričíš na mňa? V Izraeli je hriech. V Izraeli vyrieš hriech, čo kričíš na mňa? Veľakrát mi hovorí, Bože, kde si? A Pán hovorí, ja kde som? A ty si kde? Kde je to, čo hovorí písmo? Zachovaj seba čistého. Zachovaj seba od hriechu. Ľudia, my by sme mali pustiť hriech ako horúce železo, rozpálené. My by sme mali mať rešpekt pred týmito vecami. Biblia hovorí, že Jozef, keď bol v Egypte, Putifárová žena na ňo obracala oči. S ním flirtovala. Pozerala sa na neho. Telesnosť bola tak blízko Jozefa. Myslím si, že Dávid, keby mu bolo zjavené, kde bude po hriechu s Batšebou, ľudia, on by v živote neurobil ten hriech. V živote. Niečo vám poviem, Dávid bol obnovený, ale už nikdy nebol tam, kde bol Izrael pred tým hriechom. A je tu cena. A diabol ti povie, poď si užiť, poď, ja ti poviem, ako sa ti bude dariť dobre. Poď do môjho plánu. Ľudia, ale tam je cena. Ľudia povedia, ja fajčím a je mi dobre, ale za tým je cena. Ľudia povedia, ja mám tú ženu, tam ženu, mám také vzťahy, je mi dobre, ale za tým je cena. Nechajme Boha, aby nás obnovoval. Nechajme Boha, aby nás čistil. Ja som mal v práci v Košicách jednu študentku, ktorá prišla a povedala, ja ťa dostanem do postele. Chápete to? Fóra baha šakataja, keď som toto počul. A viete čo, nebol problém tá žena. Vôbec. Nebol problém tá žena. Problém bol duch, ktorý bol za ňou. Amen. Takže ja som sa postavil proti duchu, nie proti nej. Ja som povedal, ja slúžim Ježišovi Kristovi. Nemáš na mňa, pretože som obnovený v duchu. Fakt. Jej spadla sanka. Ja som sa modlil za úrad, kde som robil. A ako som sa modlil za ten úrad, tak ľudia, viete čo, ja som mal skupinky na úrade. Normálne úradníci chodili ku mne predtým, než začala pracovná doba. Mal som 4, 5, keď som mal narodeniny, kúpil som chlebičky, nalial som Coca-Colu a kázal som zo žalmu. Oni boli moji kancelári, ja som kázal. Sláva ti Ježiš. A viete čo, ja som sa modlil, prikrýval som úrad a jedného dňa starostka mi hovorí, Erik, budeš mať novú kolegyňu. A ja hovorím, fakt? A ona mi hovorí, ale ona je veštica. Hovorím, prosím. Ja som sa začal modliť. A ona v pondelok mala podpísať zmluvu. Ona v pondelok mala nastúpiť. A zrazu je útorok a ona nie je nikde, je streda, ona nie je nikde. A ja starostke, pretože som mu nosil autom, ja hovorím, kde je tá nová kolegyňa? Nech sa s ňou trošku zoznámim. Nechával som zhruba 3 dní ľuďom, ktorí nastúpili, aby boli v pokoji a potom som, amen, halleluja. Som im ukázal, kto je Ježiš. Som im ukázal, čo Ježiš pre mňa spravil. A viete čo? Ona mi hovorí, neuveríš, Erik, neuveríš. Ona prišla v pondelok, ona zobrala pero, ona išla podpísať ten papier a hovorí, ja nemôžem podpísať ten papier, pretože ja tu cítim zlú energiu medzi vami. Halelúja! Halelúja! Ježiš je živý, ľudia! Amen. Starostka mi hovorí na 33 rokov, poď do kancelárie, chcem ti niečo dať. A ja si hovorím, Pane, sláva Bohu, zvýšenie platu, amen. Konečne, amen, ty si jej to povedal. Halelúja. A viete, prišiel som do kancelárie a starostka mi hovorí, sadni si, kávu chceš, čaj chceš? Hovorím, ne, v pohode, všetko je dobré. Si hovorím, keď mi zvýšiš plat, ja si kúpim všetko. A viete čo? Ona prišla s takým okultným náramkom. Chápeš to? A hovorila, Erik, mám pre teba náramok, pozri, on je veľmi vzácný, tam sú také zvláštne kamene. A tie kamene, proste, keď budeš nabíjať vo vode celú noc nabíjaj,
tak sa zvýši tvoja pracovitosť na úrade. Ja som normálne 3-krát omdlel a mi hovorí toto Erik. A potom, keď to nabiješ, zober si to, pretože to je energia a ja tie kamene poznám, mi hovorí. Ja som bol v takom šoku, že ani slovo som nepovedal. Ja som si to zobral a si hovorím, Bože, počul si to? Čo ja s tým budem robiť? A viete čo, Duch Svätý mi dal nápad. My máme v Bratislave Dunaj a v Košiciach je Hornát, niektorí už máte zjavenie, že čo? A ja som sa modlil, hovorím, s tým náramkom v ruke, večer som prechádzal, už tma bola, niektorí už možno aj spali od 9, od 10 v noci som sa prechádzal, Bože, ľudia, jak lev som chodil v klietke. Ja sa niekedy cítim ako dostihový kôň, dneska som tak sa cítil, kedy povieš, Erik, je to tvoje. Tak ja už som prešmikoval. A viete čo? Ja som prišiel a hovorím, Pane Ježišu, ja to robím v tvojom mene, nech to stojí, čo to stojí, nech sa ma pýta starostka, kde je náramok alebo nie. Oče, ja ho teraz vyhadzujem v mene Ježiša, nech sa nabíja celý život. Fú, ľudia, takú diaľku som hodil. Sláva ti Ježiš. Prišiel som na úrad, ľudia, ako víťaz. Halelúja. Chápeš? Ale nosil som košele, tak som nosil košele. Erik, ideme na magistrát, áno, pani starostka, už ideme. Aby nikto nič nevidel, aby všetko bolo tak akože v pokoji, že... A zrazu, keď som položil ruky na volant, po týždni sa ma pýta, a kde je ten môj darček? A ja som potreboval Svätého Ducha. A viete čo? Ja som povedal, nabíja sa. Nabíja sa. Tak kvalitne, ak sa nabíja ten náramok, to ešte nikdy hovorím. Dobre, nabíjajte. Spýtala sa ma o 3D, ja nepreháňam, fakt to tak bolo. Mi hovorí, kde je náramok? Hovorím, nabíja sa. A potom, keď už mi priháralo a hovorí, že kde je ten náramok? A ja hovorím, pani starostka, vyštudovaná žena, inteligentná inžinierka, ktorá ste 6 rokov už tu a vedete celé jazero, celé toto sídlisko, 27 000 ľudí. Nechcete mi povedať, že veríte v nabíjace náramky. A ja som veľmi videl späťaku, jak sa zmenila tvár a hovorí, no tak ako nie úplne tak, že by som tomu verila, hovorí. Viete čo? Bol useknutý nepriateľ v mojom živote. Niekedy nás okolnosti tlačia do hriechu, ale Duch Boží je ten, ktorý oživuje. Amen. Ja som si povedal, že môj úrad bude spasený úrad. Prišla kolegyňa do práce, už budem končiť, 45. Väčšinou v Košiciach mi vypnú mikrofón a ľudia idú preč. Srandujem. Miro, poznáte Mira Tota, tretí deň? Tak on sedí vpredu a keď už je, pamätám si, raz som kázal pre jednu školu, mal som 3 minúty, hovorí Miro, 3 minúty, ty si káž 3 minúty, ja nebudem kázať 3 minúty. On hovorí, budeš kázať ty, hovorím, dobre. Tak on sedel, medzi ľuďmi sedel, fakt to sa stalo. A hovorí, že ja ti budem ukazovať, keď už budeš cez čas. A on hovorí, takto mi ukazoval, že 3, potom, že takto, a keď bola 0 a som neprestal, tak robil toto. Ale chápeš, keď ťa Duch Boží zobere, ja sa nevysmievam, keď ťa Duch Boží zobere, to si jak lokomotíva. Máš ten niekedy ten taký, že si naštartoval, nezastavuje, máme spoždenie, amen. Proste ideš. Takže prišla za mnou, ja už aj neviem, čo som hovoril. Kolegyňa prišla za mnou. Áno, ja som sa modlil. A jedného dňa prišla ľudia, žena, ktorá si prefocovala žalmy a ja som bol z toho hotový, si hovorím, ja mám sestru v Kristu, ani som nevedel. A hneď za tým si prefocovala horoskopy. Hneď za tým ľudia sú domiešaní, ľudia sú zauzlení. Poďme rýchlo, aby som stihol ešte jeden verš. 2. Timoteova 2.4. Dám vám radu. Môžem vám dať radu? Dám vám radu. 2. Timoteova 2.4. Nikto konajúci vojenskú službu. Ľudia, my niekedy tak nad tým nerozmýšľame, my sme v armáde, ktorú Ježiš vedie. Ty som vojak. Možno
nevyzerá to zvonku, ale zvnútra sme oblečení. Máme štít viery, máme helmu spasenia, máme meč ducha, máme topánky evanjelia, máme opasok pravdy, máme helmu spasenia, pancier spravodlivosti. Tak sme. Tak sme ľudia oblečení. A toto on je ten, ktorý prichádza, aby k nám hovoril. A preto Biblia hovorí, nikto konajúci vojenskú službu sa nezapletá do obchodov. Ľudia, nezapletajme sa. Pretože ak sa zapletieme, ak máme veci, ktoré nás dopletú, tak náš oheň vyhasína. Naša túžba po Bohu slabne. Buďme ľuďmi, ktorí vieme, že tento svet, ak mu otvoríme dvere, on vie, čo s nami urobí. To zapletanie je veľmi nebezpečná vec. Biblia hovorí, nikto konajúci vojenskú službu sa nezapletá do obchodov, živnosti, aby sa ľúbil svojmu vojvodcovi. Ľudia, viete čo? Ja sa túžim ľúbiť Ježišovi. Viete, čo sa budem pýtať ako prvé, keď budem v aute sedieť sám a pôjdem do Košíc? Ja sa spýtam Pána. A pýtam sa ho, Pane Ježišu, páčilo sa ti to? Niektorí ľudia nemajú takéto otázky. Ja sa pýtam, Pane Ježišu, bolo to v poriadku? Páčil som sa tebe? Pretože vieš, keď si blízko pri Bohu, teba nezaujíma to, čo povie iný o tebe. Teba zaujíma to, čo Pán hovorí. Ako o tom huslistovi, ktorý hral veľký koncert a všetci mu tlieskali. Všetci hovorili, bolo to úžasné, majstro, urobili ste nádherné, čo ste mohli urobiť. Všetci stali, alebo standing ovation, otvorený potlesk. A tento človek sa ani neusmial do kamery. A tak prišli za ním ľudia, tí, čo kamerovali a hovoria, viete čo? Hovoria, prečo, majstro, ste si neužili ten potlesk, ktorý tam bol? A on hovorí, viete čo? Nikto z vás nevedel, že v dave sedí môj učiteľ, ktorý ma učil od môjho mladí, keď som bol mladý chalan. A ja si ho veľmi vážim. A on sa nepostavil, nezatlieskal, iba sklonil hlavu. A ja vám poviem, toto zosmutnelo a celý ten potlesk bol na nič. Pretože majster sa nepostavil. Ale keď sa majster Ježiš postaví, keď majster na konci nášho dňa, na konci vo finále sa postaví a povie verný a dobrý služobník vojdi do radosti Pána, tak je už úplne jedno, kto ti fandil a kto ti nefandil. Nie som vedený svojimi fanúšikmi, nie som vedený svojimi nefanúšikmi, nie som vedený svojimi lajkami hore a lajkami dole. Som vedený Ježišom Kristom, ktorý ma obnovuje každý deň. A keď sa jemu páčim, všetko je v poriadku. A môj život je na dobrej ceste. Preto sa nezapletám so svetom. Nehľadám svet. Ježiša chceli zdržať v jednom meste, pretože od večera do rána uzdravoval ľudí. A oni prišli za ním a hovorí, majster, neodchádzaj preč z tohto mesta. A Ježiš hovorí, hej, ja musím ísť do iných miest. A išiel do synagóg, do galilejských miest, kde jednoducho kázal. Ľudia, obnovenie bude pokračovať ďalej. To ty sa musíš zbaliť a ísť s ním. To ty musíš prispôsobiť život jemu. Nie obnovenie bude prispôsobovať život tebe, ale ty si ten, ktorý musíš obleť to, čo Boh ti na mieru dá v dnešný deň. A buď spokojný s tým, čo máš. A buď hladný po väčšom. Niečo vám poviem a tu skončím. To, ako rozmýšľate vo svojej mysli, tam pôjdu vaše nohy. To, ako sa nastavíte tu. Ježiš povedal, ja tam nemôžem ísť. Teda ja tu nemôžem zostať, ja musím ísť ďalej. Pretože bol nastavený v mysli. Bol nastavený potom, aby naplnil Otcovú vôľu. Zružme svoje plány, ľudia. Nechajme Ducha Svätého, aby nás obnovil. Aby nás obnovoval v duchu. A ja vám poviem, že váš život bude posilnený, bude smelý. A bude ako lev, ktorý sa postaví a ktorý nie, že utečie a otočí sa, ale bude vypustený. A tvoj život, tvoja viera bude doslova objímať ľudí, bude nadchýnať ľudí, nie na pár minút. Ľudia si ťa vyhľadajú, zoberú si tvoje číslo, zavolajú ti, poprosia ťa o modlitbu. Prečo? Pretože si obnovený. Si plný ducha. Otvoríš vnútro a tam nie je zlé ovocie z minulého roka.
Není nič vysušené. Je to čerstvé, vyrastené dnes ráno. Dnes ráno. Ľudia, keď prídem do potravy, ja chcem chlieb, ktorý je čerstvý. My v Košiciach máme jednu pekárňu, a keď okolo nej prejdeš, to ti vykrutí nos. Musíš ísť dnu a niečo si dobre kúpiť, pretože niečo dobre sa pieklo. Dnes ráno Boh má pripravené niečo dobre, čo sa pieklo. Zoberte to, nachytajte to. Nedovolte, aby voda vám ušla pomedzi prsty. Príď domov a pusti kohútik, daj tam svoju ruku a povedz mi, koľko litrov chytíš. Nechytíš nič, potrebuješ nástroj. A ten nástroj je obnovenie. To, čo do teba vojde, tam aj ostane. To, čo do teba vojde, to aj sprostredkovávaš do svojho ducha a on je plný tým. Nedovolte, aby zavlaženie bolo okolo vás, ale nech je vo vás. Ja som hotový z tých domov v Košiciach, víl, ktoré tam sú. Ľudia vedia zavlažovať trávniky, ale nevedia zavlažovať ducha. Je to duch Boží, ktorý oživuje. Telo nič neosloží, ale moje slova sú duch a život. Postavme sa, cirkev, Pán je prítomný tu na. Halelúja. Vďaka ti náš Pán. Vďaka ti náš Pán. Halelúja. Ak je tu dnes niekto, kto chce túžiť po obnovení, túži potom, aby Boh sa ho dotkol, len dvihni ruky pred Pánom. Budem sa za vás modliť. Halelúja, Ježiš. Ak Boh dneska k tebe hovoril, natiahni sa k nemu. Zober to, čo ti Boh dáva. Pretože Boh dneska prestrel pred teba stôl, ktorý sa prehýba. Stôl pred tvojimi nepriateľmi. A on ťa volá k hostine. Oče nebeský, ty vidíš tento zbor, ty vidíš túto cirkev, Pane, ty vidíš túto nevestu. A ja ti ďakujem, Oče, že hriech je zlomený. Že ešte keď sme boli hriešni, Biblia hovorí, že ty si za nás trpel na kríži a my ti ďakujeme, že si nás vybral napriek našim zlyhaniam, napriek našim pádom. Sú tu ľudia, ktorí majú zlyhania, pády v hriechu, kde si sa dostal a sám na seba nemôžeš pozerať. Boh ti hovorí, ja som ti odpustil pred 2000 rokmi v synovi. Krv bola preliatá, zaplatila sa cena, si prijatý a si čistý. Len príď ku mne a ja znovu umyjem ťa tým najlepším spôsobom, aký mám. Oče nebeský, ja sa modlím. Nech, Pane, posvetenie, nech hriech je, Pane Ježišu, zlomený. Nech poviazanie sú zlomené a nech moc Ducha Svätého zavane na tomto mieste. Modlíme sa o tvoj oheň. Modlíme sa o tvoju vášeň, o tvoju túžbu. Modlím sa o obnovenie, Pane. O obnovenie, Pane, do rodín, do škôl, Pane. O obnovenie do práce. Modlíme sa, nech je zlomený duch na tomto mieste. V tom, že, Pane Ježiš, ľudia vyjdú a budú kázať tvoje evanjelium. Modlím sa, Oče, nech ľudia zažijú Boží dotyk. Žehnám im v mene Ježiš, aby boli silní v duchu, obnovení, čerství a mocní. Ďakujem ti, Ježiš, že to pre nich máš. Ďakujem ti, že si tu prítomný. Nech je požehnané tvoje meno a nech je víťazstvo dnes dané aj do tohto stredu. Halelúja, Ježiš. Poďte, len sa modlíme ešte chvíľku. Halelúja, my voláme na teba. My voláme na teba. My voláme na teba, je tvoje meno. Nech je tvoje meno vyvyšené a oslávené. Ježiš, ďakujeme ti dnes, že si tu prítomný a že si kázal, že si hovoril k nám. Modlíme sa, Oče, aby tvoj Svätý Duch prevzal kontrolu. Ak si prišiel s bremenom na tomto mieste, Pán Ježiš si hovorí, len ho zlož dole. Len ho zlož dole. Nič iné nepotrebuješ robiť. Možno sa ma spýtaš, jak ho mám zložiť. Povedz, Pane Ježišu, skladám ho dnes k tvojim nohám. Skladám starosti k tvojim nohám. Ďakujeme ti, náš Pán. Ďakujem ti, náš Pán. Ďakujem ti za túto cirkev, ak môže prísť chvála a uctievanie. Ak by sme mohli ešte spievať nejakú pieseň. Ľudia, je tu niekto, kto nikdy neprijal Ježiša Krista? Ak si tu dnes a neprijal si Pána Ježiša, alebo si sa vzdialil od Neho, môžeš dvihnúť ruky tam, kde si budem sa s tebou modliť, túžim sa s tebou modliť. Ak si nikdy nepozval Pána Ježiša Krista, ak si sa vzdialil od Neho, dneska Boh ťa volá, aby si prišiel do jeho stredu. Ak si prišiel tu na, možno si z Břeclavy, možno si z iného mesta, možno si došiel a potrebuješ sa stretnúť s Ježišom, o čom by to bolo kázať o Ježišovi a nestretnúť sa s ním? O čom by to bolo sedieť na službe hodinu a pritom minúť Ježiša a počúvať iba slova? Ak si dnes tu a túžiš sa stretnúť s Ježišom Kristom, túžiš mu dať svoje zlyhania, celý svoj život a neprijal si ho, môžeš dnes ho pozvať do svojho života. A tam, kde si len podzvihni ruku, budeme sa modliť spolu za teba. Sláva ti, Ježiš. Sláva ti, Ježiš. Sláva ti, Ježiš. Tu je jedna ruka a tam je druhá ruka. Je tu ešte niekto, kto chce prijať Ježiša Krista? Je tu ešte niekto, kto sa nehanbí za spasiteľa na kríži? Je tu ešte niekto, kto chce prijať osobu Pána Ježiša, ktorý krvácal na kríži za tvoj a môj hriech?